Tento podcast obsahuje naše subjektívne názory, čiže ak s niečím nebudete súhlasiť, je to úplne v pohode. Tento disclaimer slúži na to, aby ste vedeli, že v našom podcaste sa objavujú vulgarizmy a preto nie je vhodný pre divákov mladších ako 18 rokov. Pokiaľ ale 18 rokov nemáte, vaša smola, boli ste varovaní. Vítajte pri ďalšej časti podcastu Herná terapia, podcast, ktorý má cvenk. Moje meno je Peťo, so mnou je tu Pejo. Čaute. A dnes by sme sa porozprávali o tom, či vlastne hry spôsobujú agresivitu. Je to dosť kontroverzná téma, takže povieme svoje názory, alebo teda naše názory a neriadte sa tým, čo povieme. Pretože každý to berie individuálne a každý si spraví svoj vlastný názor. Pejo? V podstate, čo sa týka tohto, tak... Chcem rozprávať. Dobre. Budeme tu mať menší small talk okolo toho možno, lebo vlastne teraz prvýkrát nahrávame epizódu tak, že sedíme oproti sebe. Núdzové riešenie. Áno, núdzové riešenie, keďže ja som šikovný a nemám možnosť to momentálne nahrať u seba. No ale späť k téme. V podstate, čo sa týka tej agresivity pri hrách. Neviem. Sú hry, ktoré v podstate určitým spôsobom nejak majú v sebe tú dávku agresivity. Z tých najhorších si môžeme asi spomenúť Manhunt. Neviem, či ti to niečo hovorí. Úprimne nie, nikdy som to nehral. No, ono je to staršia hra. To je od Rockstaru, nie? Áno, bingo, od Rockstaru, hej. A v podstate tam to funguje na tom princípe, že nahráva sa tam snuff film. Hej. Snuff? Áno, jednoduché vysvetlenie. Snuff filmy sú filmy, ktoré ukazujú reálne násilie, ukazujú úplne reálne fakt odseknutia končatín a podobné veci. Akože v hre sa nahráva hre je vlastne ten príbeh, že ty si herec, ktorý nahráva tento film. No, dobre, okej. No už mi to dáva zmysel celá tá hra, dobre, okej. Lebo proste tá hra je tak šialená, ty tam robíš tak hnusné veci, že fakt je to podľa mňa hra, ktorá je právom zakázaná vo veľmi veľa zemiach. Krajinách. To si dal na Čecha. No jasné. Ale žikať nebudú. Dobre? Dobre. Takto, je veľa hier, ktoré sú priraďované medzi tie, ktoré môžu spôsobiť agresivitu. Hej? Jasné. Takto, predtým ako sme začali nahrávať, teda dajme tomu, že spravil som si research a pozeral som rôzne videá, áno, v úvodzovkách. A pozeral som si rôzne videá. Začal by som tým, že existujú videá o tom, že ako rodičia vypínajú deťom PlayStation počas toho, ako majú rozohrať tú hru. No. Alebo Xbox, to je konzolu, jednoducho, alebo počítač. Teraz, skús mi povedať, že aký je na toto tvoj názor? Môj názor ako človeka, ktorý nie je rodič, hej, a môj názor ako človeka, ktorému sa párkrát stalo toto, že z nejakého dôvodu mi rodičia tú konzolu vypli. Aj mne. Takže môj osobný názor je, pokiaľ sú schopní rodičia určiť si hranice s tým dieťaťom, tak toto je fakt, že vec, ktorá by sa nemala robiť, lebo či už vybuduješ u toho dieťaťa práve tú počiatočnú nejakú dávku agresie, hej, na to, že má nejaký progres v tej hre a zrazu mu ho rodičia prerušia nejako, vieš, tak dokáže to v tom dieťati vyvolať nejakú tú agresivitu. To nie je spôsobené tým, čo robí v tej hre. To je jedno, že on tam bije, neviem, nejaké nazvime to tak. GTAčko je týmto slávne, no. No, ono v podstate, toto je nerelevantné pri tom, hej. Tuto ide len čisto o to, že nechceš robiť dieťaťu to, že v podstate ono má nejakú aktivitu, ktorú robí, hej. Prepač. V pohode. No. Ono má nejakú aktivitu, ktorú robí a ty mu ju stopneš. Lebo choď umyť riady. Nevravím zase, že je dobré úplne dávať tým deťom voľnosť. Jasné, nie je. Hej. Určite si proste čas s tým dieťaťom. Ja neviem, môžeš to hrať pol hodinu. Pokiaľ ti bude chýbať, ja neviem, 5 minút do konca misie, nech sa páči, tých 5 minút si dokončí. Je mi to šuma fuk. Sprav to, vypni konzolu
poď si spraviť svoje a môžeš na ďalšiu polhodinu hrať, alebo na ďalšiu hodinu. Alebo. Takže... Dobre, ešte sa rýchlo k tomu vyjadrím a potom ešte budem nadväzovať na toto. Predstav si, čo som pozeral to video, tak ľudia v komentároch tam mali veľmi výborné názory, ale celé je to iba o tom, že to decko v úvodzovkách, alebo my, to je jedno, je to úplne jedno, lebo u hoci koho. Áno. Hej. No skús mi vypnúť konzolu. No. 3 veci mám v izbe, s ktorými ťa môžem v momente zabiť a ďalších 12 vecí, s ktorými ťa zabijem postupne. Vyber si. Pomaly. Tak. No, ide o to, že sa sústredíš jednoducho na to, že máš rozohraté niečo. Či už je to single player, či už je to multiplayer, je to úplne jedno, lebo predstav si, že v single playeri máš rozrobené niečo, uložené to máš na Kingdom Come. Napríklad, hej. Alebo ťa tam zabijú, alebo proste hocičo. Ježiš. Áno. A proste nemáš tu uložené. Posledná hodina je v riti. Napríklad. Kvôli tomu, že má to, dobre, Kingdom Come má trošku kontroverzný save systém, hej, ale napríklad to isté má Dark Souls, hej, by som povedal, že tie campfirey. Áno, ono tam má tie campfirey, hej, no. Tam mimo toho tuším nesaveneš hru. No. Dobre, ale akože na tomto teraz nezáleží, len ide o to, že, alebo multiplayerovka, predstav si, že máš nejaký, neviem, že hráš Fortnite a jednoducho už máš si medzi poslednými. Mhm. A proste niekto príde a vypne ti to. Už len keď vypadne elektrika, tak to už si taký ešte, že zmierený, že dobre, vypadlo to všade, hej, že OK, že už asi nič, hej. Ja si pamätám, že teraz mi napadlo, čo som hrával na PlayStation 2 Juiced, sa to volá. Viem, to bolo Juiced 2. závodné niečo. Tam bolo upozornenie, že keby sa niečo stalo, že ti náhodou vypne plejko, alebo vypadne elektrika, alebo niečo, stratíš auto. Lebo ty si tam mohol, že budeš závodiť s niekým o auto, ale že keď prehráš, tak mu musíš dať svoje. Aha. A tým pádom, keď si to vypol, alebo niečo sa stalo, to bolo proti tomu, že aby si to ľudia reštartovali, vieš? Hej. No, akože neviem, ako sa to slušný systém, podľa mňa. No, ale keď si to skúsime v nejakej inej kategórii a nie hry. Predstav si to, že ľudia, ktorí robili teraz to video o tom, že ako sú deti agresívne kvôli tomu a tak ďalej, mali by rozrobený článok, ktorý písali 1.5 hodiny a ty prídeš a vypneš mu počítač bez toho, aby si... Ja by som to spravil ako pomstu. To bolo v komentároch a ja som s tým plne súhlasil, lebo oni tam vlastne hovorili to, že deti nemajú vyvinutý nejaký neviem, jak sa to presne nazýva, to je jedno, nejakú časť mozgu jednoducho. Áno. Niečo také. Deti sú také poloblbé, no. Ne, akože reálne, hej, nejsú inteligenčne tak vyvinuté ako my dospelí ľudia. V podstate áno. Neslušne nazvané poloblbé, ale proste je to tak. Záleží to, že či ženy alebo chlapi. Dobre, áno, ženy, hovorí sa, že dospievajú rýchlejšie, hej. Jasné, veľa vecí sa hovorí. No. Samozrejme záleží. Áno. Záleží aj na IQ toho človeka. No, hovor. No a neviem, kam som tým meril. No a že proste nemajú vyvinuté niečo a proste ľudia s tým proste nesúhlasili. Hej. Tým, že dieťaťu sa v podstate vyvíja ten mozog, hej, ono funguje prvých 10-15 rokov ako špongia, hej. Proste nasáva informácia, nasáva okolité vnemy, vyvíja sa u neho nejak tá osobnosť, lebo dieťa sa ti nenarodí v základe agresívne, hej. Sú tam nejaké veci, ktoré s tým súvisia, či už rôzne psychologické diagnózy, psychiatrické diagnózy, hej, alebo mentálne diagnózy. Všetci sme nejakí, takže každý má niečo svoje. Máš tam určite aj genetiku vo veľkej časti, ale dobre, pokiaľ sú obidvaja rodičia v základe agresívni, hej, no, tak logicky aj u toho dieťaťa sa vybuduje nejaká tá agresivita, hej, ale toto není podľa mňa vec genetiky. Toto je podľa mňa skôr vec toho, čo to dieťa počas detstva vníma. Hej? Pokiaľ budem trošku politicky znieť, hej, ale pokiaľ dieťa vyrastá v tradičnej rodine, hej, a tatko dojde o 10 ráno najebaný s krčmi, ide do kostola, dojde z kostola, dá na piču mamke, dá na piču decku, tak sa nečudujme, keď to decko bude v 15 proste nevychovaný hajzel. Preto je tento podcast odporúčaný až od 18+. Presne tak. Takže keď to náhodou niekto počúva, ten, kto nemá nad 18 rokov, tak
zoberte si z toho nejaký príklad, ale neberte úplne všetko vážne, čo povieme, hej. Lebo nie každá rodina funguje rovnako a niektoré sú netradičnejšie, každá je iná, jednoducho. Nie každý rodič má rovnaký spôsob výchovy, napríklad čo ja môžem sám za seba povedať, hej, tak moji rodičia, čo sa týka tohto hrania, tak nepristupovali k tomu nikdy nejak extrémne, že radikálne, že by mi vypínali konzolu, lebo choď robiť hento. Nie, vieš čo, môj otec fungoval na tom princípe, že keď som si napríklad nespravil domácu úlohu alebo mal som zlú známku, povedal mi, dobre, dnes si nezahráš, zajtra si môžeš zahrať, hej. Ber to ako trest, určitá forma trestu. Áno, ja som nemohol zapnúť počítač. No, tiež v podstate určitá forma trestu, hej. Ale nikdy by nespravili to, že v strede hry prídu a vytrhnú mi napríklad káble a vypnú, že migaj si robiť úlohy. Toto ti poviem, to sa mi stávalo počas toho, keď boli letné prázdniny. Bol som doma. Áno. Hral som so spolužiakom zo strednej League of Legends alebo podobné, hej, a proste tam rageuješ jednoducho, lebo jasné, je to, chytíš debilný tým, poznáme, hej, multiplayerovka. Keby to bola singleplayerovka, tak čuším a som ticho, hej. Áno, drčíš si, máš pokoj. To bol problém to, že ja som spal do obeda a potom večer do noci som bol vlastne, do rána som bol hore, hej, niekedy aj all-nighter a že koľkokrát sme... si hore, ne? Koľkokrát aj my sme hrali proste all-nighter, Minecraft, lebo sme si stávali niečo na serveri, alebo sme niečo riešili, hej. Ale zase Minecraft není hra, ktorá by ti nejak... Potom v škole som spával. No, ja to. Na hodinách. Akože učiteľky to sralo, ale povedali si, že je to lepšie, že spím, ako keby som sa mal hrať na telefóne, hej. Hej? Akože úprimne, keď už tak ja som sa hrával na PSPčku, hej. Počúvaj ma sem, moje profesorky na strednej, ja som preblicoval skoro celú strednú, hej. 3., 4. ročník. Moje profesorky boli tak radi, keď ma v škole buď nevideli, alebo som spal. Lebo ja keď som nespal, ja som bol proste... Vieš, aký zvyknem byť, keď som nevyspatý. Zvyknem byť proste idiot, otravný, hej. Proste všade ma počuť, všade ma vidieť a robím chujoviny. No a boli radi, že ma nevidia, vieš. Hej. Takže... No, moja stredná bola v podstate taká, že som väčšinou dospával iba. Áno. Na hodinách. Alebo hovorím, že PSPčko ešte. Hej. To ešte vtedy v celku šlo, ale skôr asi tablet, než nejaké. Áno. A ináč teraz, a nejaký, myslím si, že 9. alebo 10.2., nie som si istý, je to 10 rokov to, čo stiahol týpek po 22 dňoch Flappy Bird. Áno, áno, ešte aj 10 rokov. Ešte aj s tou depresívnou správou, že on to proste nedáva. Že on to nedáva, hej, lebo ľudia asi mu písali nejaké výhražky, ne? Lebo ľudia boli proste zmagorení, hej, proste tá stupidná súťaživosť, že potrebujú byť niečom najlepší a proste rozbíjali telefóny, hej, kvôli stupidnej hre. No, a to máš presne to spojené s agresiou. Presne. A toto bol krásna spojitosť s tou agresiou, hej. S tým, že ľudia, ktorí v živote hry nehrali, hej, zrazu začali hrať toto Flappy Bird a bola to podľa mňa skvelá ukážka toho, že kto má aký temperament. Áno. Hej. Určite to môžeme nazvať takto, že temperament. Kvázi, hej. Kto vydržal viac, jednoducho, že kto sa dokázal viac sústrediť na to a kto mal... väčšiu trpezlivosť. Trpezlivosť, áno, hej. A dokázal nejak zachovať chladnú hlavu pri tom. No. Lebo pri takýchto hrách je ťažké. Vy ste sa predbehali ináč? Ježiš, jasné. Ale ja som bol kokot, ja som mal cez 200-300 proste nahraté. Spolužiak, ktorý v živote nehral hry, alebo teda veľmi, veľmi málo, tak bol najlepší z triedy. Hej, a akou formou autizmu trpel? Triedny šašo. Well, that explains. Aj ty si bol preto najlepší. Jasné. Ne, ale akože presne toto bolo to, že ľudia, ktorí nikdy nehrali, začali hrať proste túto hru a chceli byť na silu najlepší, vieš. Hej, jasné. Ale ja, čo som mal proste už oddrtené svoje, hej, a je vedecky dokázané, že hráči celkovo majú lepšie reflexy ako tí ľudia, ktorí nehrajú hry. Lebo pri hrách proste máš tie vnemy, musíš všetko sledovať. Tak
ja som mal proste najväčšie skóre z nich všetkých, hej. A ja som proste nahral 300 a naschvál som to najebal do toho zeleného tunelu, nech ich naserem. Aby ťa niekto vedel predbehnúť. Nie, nech ich naserem. Aha, no. Ja som to väčšinou tak robil, že keď niekto dal lepšie skóre. Len o jedno. Ináč ja som strašne kompetitívny. Nee, bracho, za našich 10-11 rokov kamarátstva som si to vôbec nevšimol. Fun fact, hej. Áno. Kedysi, hej, dávnejšie, veľmi dávnejšie, existovala stránka karaokeparty.com. Peťo už určite vie, kam tým mierim. Hej. A my sme proste, a my sme tu proste súťažili jak idioti, hej. My sme si spievali David Guetta, Sia, Titanium. A tento buzerant dal o 11 bodov viac. Celý čas som kurva viedol. Celý čas. A na konci bam, buzerant dal o 11 bodov viac. To ste mali vidieť, tú agresiu z toho. No, celé zle. Nebavil som so mnou 2 dní. Zhruba. No, ale späť teda k tejto téme, hej. Či konkrétne hry spôsobujú agresivitu. Môj osobný názor, hej, keď si zapneš napríklad také GTAčko. Dobre, Manhunt vôbec neriešim, lebo Manhunt je pre špecifickú skupinu ľudí, hej. Nezapne si ho 10-ročné decko. Ale ku GTAčku sa to decko dostane. Ku GTAčku sa to decko dostane. Ešte to by sme si mohli rozobrať niekedy, že hry ako veková kategória hier, že či určite áno. Sú nejaké rozdiely a podobne takéto veci. Akože sú rozdiely, ale jasné. Že ako sa k tomu deti dostanú, ako tak. Rodičia k tomu pristupujú a podobne. A ako by sa tomu dalo podľa nás predísť. Jasné. No, tak decko sa dostane. Teda. No, ale späť teda k tomu. Dostane sa decko k hre, ktorá určitým spôsobom, hej, tie hry majú na sebe proste tie maličké kocky, upozornenia. Áno. A anagram sa to volá, tuším, hej, takéto značenie. No, má tam vlastne tie malé anagramy, ktoré ti ukazujú, čo v tej hre je. Hej, či sa tam objavia drogy, nadávky, niečo sexuálne, alebo alkohol, agresia, bla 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 bla. Hej. Z nejakého dôvodu to na tých hrách je. A teraz si zoberme tú situáciu, hej, že ty ako rodič kúpiš svojmu dieťaťu GTA 5, na ktorej je vyobrazený anagram, že sú tam kurvy, že sú tam drogy, že tam je agresivita, že sú tam nadávky. Hej? Kúpiš to svojmu 12-ročnému decku a potom si prvý, čo bude komentovať, keď sa stane nejaký čin, ktorý spácha nejaký hráč, že hry spôsobujú agresivitu. Áno, je to tak. Proste toto je presne to, že pokiaľ k tomu rodičia pristupujú, hej, lebo dieťa sa nevychováva samé. Dieťa vychovávajú proste rodičia, hej. A keď nemajú rodičia čas, tak ich vychovajú tablety. Tak, presne tak. A hry. Ako sme boli my. Áno. A v podstate, sorry mama. No a sorry. Ne, v podstate presne títo ľudia, ktorí vôbec nehrali tie hry, ktorí v podstate využívajú tie hry kvázi na výchovu tých detí, hej, lebo nemám teraz na teba čas, však si zapni hru. Nemám na teba čas, zapni si tablet, zapni si Playko, zapni si počítač, zapni si Nintendo. Tak presne títo ľudia sú prví, ktorí sa vyjadrujú k tomu práve negatívne, k celej tejto úvodzovkách sakramensky veľkých agresivite v hrách. Lebo takisto ako si to dieťa môže pustiť proste GTAčko, takisto si môže pustiť Crasha Bandicoota. Vieš, len nemusí ani dokonca hrať tú hru, lebo na YouTube existuje mŕte veľa videí. Presne. Napríklad, hej? Áno. A keď sa dieťa dostane tiež na YouTube, klasický, ktorý momentálne už to máš delené, vlastne YouTube Kids, klasický YouTube. Áno. A keď tam nemáš rodičovský zámok, že na videách, ktoré sú nad 18 rokov, čože aj tak väčšinou nemajú youtuberi nastavené, že keď hrajú GTAčko, že musíte mať 18 na to, aby ste to mohli pozerať, hej? Hej, ale toto je zase problém YouTube. Je to problém. Toto sa mi napríklad nelúbi u Stejka, lebo pozeral som nejaké videá od neho a proste otvára Pokémon kartičky, je to cielené na deti, lebo jasné. Málo kto dospelý si to pozrie, ja som bol len zvedavý, hej. Ja ich pozerávam. Dieťa. Fuck you. A proste nadáva tam. Áno. Hej. Jedna vec to, že proste nadáva, hej. Druhá vec, keď si pozrieš aj napríklad tie jeho videá ako debilné vtipy,
hej. No. Dobre, zvlášť kategória, hej, ale stále je to stupidné video, kde sa objavujú nadávky. A potom sa čuduješ, že tvoj 12-ročný syn povie, že kurva, poď sem, do piče, neviem čo. Áno, ale to majú zase, to je úplne iná téma zase, Jasné. hej, ale to majú aj zo škôlky a tak zo školy. Áno, ale stále to súvisí s tou výchovou detí, vieš. Áno. To je, jaké múdrosti tu dávame a deti nemáme. Ježiš ináč, no, ale teraz sa dostávame k tej podstate toho názvu, herná terapia. My tu terapeutujeme. Po koľkátich 16 epizódach? No, 16. epizóda, tuším. 16. oficiálna. No, ale teda, hej, hry, agresivita a tak ďalej. Aj toto, že prístup k tomu YouTube, vieš, proste veľa... Ja to poviem takto, že boli časy, kedy YouTube necenzuroval niektoré veci. Ako napríklad používanie niektorých zakázaných slovíčok, ktoré by mohli znieť hanlivo voči určitej skupine ľudí. Hej. Nebudem tu špecifikovať. PewDiePie. Napríklad. Alebo Gogo a Selassie. Odtedy to išlo úplne dole, že? Jop. Od PewDiePie. Jop. Ale teraz tu narážam konkrétne na Goga a Selassieho, hej. Čo boli v tej dobe fakt, že dvaja z najväčších slovenských tvorcov. Nerátam Česko, hej. Česko je proste momentálne úplne mimo, rátam len čisto Slovensko. Sa to rozdelilo, že? Ináč dosť. Áno. Na Slovensku zostalo pár tvorcov, ktorí sú ako tak relevantní, hej. A najlepšie k tomu prístupuje podľa mňa Duklok. Okay. Lebo on má väčšinu videí práve označenú, že od 18+. Aha, že sa tam streamy má tiež tuším od 18. Nadávky a tak ďalej. Áno, jasno. Nadávky, bla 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 bla. Hej, ale späť teda k tomu, že Gogo a Selassie, hej. Gogo mal fakt, že tie videá cielené na deti. Či už to boli hry, či už to boli jeho vlogy, tieto, neviem, on robil aj nejaké skeče, mal tam proste aj len tak videjka nahrané. No. A oni mali z Selassie nejaké takéto videjko, kde hrali GTAčko, hej. A jedna vec vlastne, ktorú spravil Selassie, hej. Počkaj, zrazím tohto, slovo, ktoré sa teraz už nepoužíva. Aha, to ani neviem. Keď to nájdem, tak ti to pošlem, aby si to videl. Jasné. Ale je to blokované všade, už teraz, hej. A to bol rok 2011, 12, možno 13. GTAčko vyšlo 2012, ak sa nemýlim. Fú, to by som klamal. Takže, dobre. Proste toto sa udialo, hej. Teraz mala 15 rokov tá hra, nie? Neviem. Tu si pozriem. No pozri, zatiaľ ja budem rozprávať ďalej. A vlastne potom, teraz akože nejdem, hej, nadávať na Selassieho, hej, lebo v tej dobe humor sa strašne posunul, hej. Je to nejak limitované určitým spôsobom momentálne. A ja by som to nazval, že ľudia sú citlivejší. V tej dobe to bolo vtipné, v tej dobe ľudia to brali s humorom. 2013. No. V tej dobe ľudia to brali s humorom, hej, prišlo im to vtipné, teraz prišli citliví ľudia, ktorí povedali, je to škaredé slovo, nemá sa to hovoriť. Jasne. OK, berem, hej. Je to pre určitú skupinu ľudí proste negatívne, v poriadku. Ano. Sme ľudia, budeme to rešpektovať. Ďalšie vlastne, čo tam bolo vyobrazené násilie na zvieratách. V jednom videu, neviem či Gogo alebo Selassie, neviem ktorý z nich, je to jedno. Týmto samozrejme, aby ste to nebrali vy, čo to počúvate, že ideme tu na nich útočiť. Nie, je to len príklad toho, čo bolo pred 10 rokmi kvázi v pohode. Hej, presne toto. A čo by mohlo v dnešnej dobe vlastne vzbudzovať nejak agresivitu, keby si to pozrie nejaké 12-ročné dieťa a povie si, že teraz to je v pohode. Ešte toto s tými zvieratami, tak teraz mi to pripomenulo ten Minecraft. To ako kúkiskami krmili vlastne papagáje, deti. Ale zase to nemá nič s agresivitou, vieš? Nemá to s agresivitou, ale ide o to, že deti sa učia z toho. Presne. Deti sú proste tie špongie, vieš, nasáva informácie. No ale proste späť k tomu Gogovi, len nech to rýchlo odsypem, tak tam vlastne Gogo povedal, že počkaj, len zrazím tohto, čo tam bolo, psa, a normálne proste s autom nadrbal do psa. Hej. Pes odletel do prdele, hej. A bolo to vtipné. A prišlo to ľuďom vtipné, hej. Samozrejme našla sa skupinka ľudí, ktorým to vtipné neprišlo, hej. Začali to bojkotovať, prišiel YouTube s tým, že áno, už to není vtipné, už to je vec, za ktorú blokujeme. Preto sa museli tieto videá premazať.
No a... Je to dosť smutné, nie? Je to strašne smutné. Lebo to, čo bolo kedysi, nemôže byť cenzurované v dnešnej dobe. Tak. Trošku sme odbočili síce od témy. To je jedno, ale v podstate sa bavíme stále o tom, že veci, ktoré boli kedysi v pohode, hej, no. A boli s nimi v pohode naši rodičia, hej, a aj boli, ja neviem, dobre, odbočíme od témy hry, aj keď sme herná terapia, hej. Pred 30 rokmi, ako fungovala bežná slovenská domácnosť? No chlap prišiel z roboty, hej, nemal navarené, tak dal na piču svojej žene a deti si to pozreli. Deti sa z toho tešili. Bohužiaľ, viac ako 30 by som povedal, ale... Ne? Ne, lebo poznám príklady. Aha, dobre. Okay. Ja by som povedal, že viac. Jasné, akože určite aj viac rokov, hej, ale aj teraz to bohužiaľ v niektorých domácnostiach tak funguje a tí, čo to počúvate, nikdy sa týmto neinšpirujte. Fakt. Majte úctu voči ostatným ľuďom a nikdy nepoužívajte agresivitu voči nikomu, hej. Snažte sa ju čo najviac izolovať zo svojej hlavy a celkovo zo svojho života, lebo agresivitou sa nikdy nič nevyriešilo. A teda, čo pred 30 rokmi bolo v pohode, hej, keď chlap prišiel o 6. o 7. večer do krčmy, vypýtal si borovičku pivo, zapálil si Marsku a povedal, že nemal som navarené, tak som dal svojej žene na piču. A čo spravili okolití chlapi? No, dobre spravil. Pogratulovali mu, hej? Jasné. No, takže to, čo bolo v pohode, není teraz v pohode, hej? Ale ono to reálne ani vtedy nebolo v pohode. To je ten problém, že ľudia sa snažia zvaliť problémy, ktoré sú tu už dlhodobo práve na hry, lebo našli si ľahké riešenie, na čo to môžem zvaliť a čo to môže vlastne spôsobovať a vo finále hry majú terapeutický účinok skôr, podľa mňa. K tomuto sa dostaneme, by som povedal ešte, ale vieš čo, môžeme teraz. No, hry majú podľa mňa skôr terapeutický účinok, hej, ako keby mali vzbudzovať nejakú agresivitu. Lebo presne tieto hry, môj osobný názor, neviem nakoľko s tým budeš súhlasiť alebo nesúhlasiť, pardon, tak môj osobný názor je práve ten, že keď som nasratý a prídem domov, tak proste si zapnem Tekena, dám tam na piču 20 ľuďom v online a odreagujem sa, hej, a potom som po hodine úplne kľudnočky a mohol by si ma natrieť na chlebík, jak masielko, vieš. Avokádo. Úplne proste vyčilovaný a neriešim svet, lebo dal som v hre niekomu na papulu a som spokojný so sebou. Ja by som... Dobre, akože súhlasím s tým, ale zase toto môžeš u hocičoho. Vieš. Určite áno, každý má svoju formu. Každý má to svoje a proste sú tieto hry. Hej. OK. Sú to kvázi fightingy väčšinou, takéto tieto bojovky. Ale najviac, čo vlastne najhlasnejší ľudia sú práve tí, ktorí sa snažia tým niečo zakryť. Áno. A tým myslím, nechcem moc politizovať, ale myslím politikov. Áno. Alebo teda vplyvnejších ľudí, pretože toto je už trošku hardcore téma, ale... Od toho sme tu. Myslím si, že to aj tak treba prebrať. Väčšinou mass shootings, čo sú, hej, proste jednoducho sú priraďované väčšinou kvôli hrám. Áno, lebo niekto hral GTAčko alebo Call of Duty, tak si natrénoval, jak má strieľať zo zbrane. Áno, to bolo s vlastne Breivikom. Yep. No. Je to akože ťažšia téma na rozprávanie, by som povedal. Ale takto, on vlastne povedal, že potom keď ho lapili kvázi, že Call of Duty mu pomáhalo s tým, že aby lepšie mieril na ľudí. Hej, vďaka tomu, že až sa vlastne v hre sa učil, ako snarábať so zbraňami a tak ďalej. Preto majú hry edukačný nejaký takýto potón, lebo vždycky ťa niečo dokážu naučiť. Koľko ťa naučili napríklad survivalovky, ktoré by si vedel reálne použiť, proste nejaké veci. Viem zabiť zombika. Dobre. V podstate. Áno. Hej, my sme pripravení na zombie apokalypsu. Jasné, že hej. Záleží podľa toho, jaká. Podľa toho, keby to bolo Daisy, alebo... Nie, je to Minecraft. Vykraftiť si meč? Viem vyrobiť krompač. Mám na teba otázku. Vyťahol si toho Breivika, hej. Mm-hmm. On vlastne tvrdil, že Call of Duty ho naučilo narábať so zbraňou. Call of Duty ho v podstate naučilo, hej, nejaké tie veci. Lenže
Ako ho mohla naučiť hra, hej, mieriť na ľudí, keď nebol napríklad vo virtuálnej realite. Nemal to z pohľadu prvej osoby, že cez svoje oči videl priamo ten pohľad tej postavy. Videl proste len telku. To je jedna vec. Druhá vec, hej, či hral na počítači, či hral na konzole. Jasne. Keď hral na konzole, hral s joystickom, keď hral na počítači, hral s klávesnicou, myšou. Ako mu to pomohlo s mierením? Vieš, toto je zase také, že... Takto. Podľa mňa existuje nejaká štúdia. Sú rôzne štúdie, proste, ktoré sa zameriavajú presne na toto, že či majú hry niečo spoločné s tým, že ako ľudia dokážu vďaka hrám vlastne takýmto strieľačkám, že lepšie mieriť na určité body ľudského tela. Áno. Keď si to tak vezmeš, človek, ktorý nikdy v živote nedržal zbraň a nikdy nevidel žiadne video ohľadom toho, ako sa strieľa z prvej osoby, Jasné. Hej, nebude vedieť, ako narábať s tým hľadačikom, či vieš, čo myslím? Áno, to, čo je kvázi to. Nazvem to kukatko. Hej. No a si vezmi si, že hry, dokonca podľa toho, že ako ďaleko si od toho nepriateľa, majú reálne fyziku tie výstrely. Ak sa nemýlim, tak toto má Tarkov. Možno aj Call of Duty. Ja si myslím, že toto bolo v Counter-Strike už dlhé roky. Čím bol nepriateľ ďalej, o to bola menšia pravdepodobnosť na to, že si ho trafil. Áno, ale tam to nebolo špecifikované fyzikou, ale tam to bolo skôr špecifikované tým, akú si mal presnosť danej zbrane. Lebo jasné, hej, toto riešiš aj v reálnom živote. Áno, ale aj presnosť, ale aj snajperku napríklad, keď máš, hej. Lenže v reálnom živote musíš riešiť aj fyzikálne veci. Jasné, vietor, snajperi riešia reálne ešte aj zakrivenie zemegule. Áno. Takže no však áno, lebo čím je niekto ďalej, tak o to vyššie musíš mieriť. A to isté ťa dokážu naučiť hry. Určitým spôsobom áno. Lebo už logicky premýšľaš nad tým, že musíš mieriť kus vyššie na to, aby si ho trafil na to miesto, alebo plus minus tak, jak by si chcel. To áno. Práve preto je to s tým spájané. S týmto súhlasím určite, ale predstav si situáciu, hej, že hráš FIFU. No. Naučí ťa tá FIFA hrať futbal natoľko, aby si mohol hrať v Reále Madrid? Nie. Naučí ťa tá FIFA kopať do lopty? Nie, ale naučí ťa základy, naučí ťa to, že aké triky existujú. A čo ti sú platné v zápase triky? Prečo? Nepotrebuješ riešiť v zápase triky. V reálnom zápase, keď hráš futbal, tak ty si musíš udržať tú loptu pri nohe, pokiaľ si útočník, to už je ďalšia vec. Na bránu. To už je ďalšia vec, lebo tam sú viacerí ľudia zase. Tam sa proste snažia sa ťa obrať o loptu a tak ďalej, hej, jednoducho. Ale toto by som k tomu asi neprirovnával, lebo ja by som to prirovnal len k tomu základu. Dobre, tak naučí ťa to pravidlá, hej. Naučí ťa to nejaké tie pravidlá, ktoré má ten futbal, ale nenaučí ťa to fyzicky tú danú činnosť vykonávať, vieš? Určite nie. Call of Duty ťa môže maximálne popri tom, jak to hráš, naučiť to, ako držať tú zbraň, aby ti neodletela z ruky, keď vystrelíš. Ale pokiaľ logicky uvažuješ, tak to zvládneš aj bez toho Call of Duty, hej? Nebudeš ju držať proste jak debil, že nad hlavou napríklad. Záleží, aké máš premýšľanie, no, tú inteligenciu. Áno. Je to diskutabilné. Veľmi to je diskutabilné. Chcem to dať akože čo najkratšie kvázi. Áno, nech to nenaťahujem zbytočne. Lebo o tomto by sa dalo polemizovať veľmi dlho. To by sme tu mali 4-hodinový diel a to nechceme zatiaľ. Aj keď budeme mať viacej času. Áno. A priestoru. Ja som proste za to, že tie hry ťa dokážu naučiť nejaké základy. Ako držať zbraň, lebo reálne to sú realistické sú tie hry. Áno. Nie sú to simulácie, OK, lebo väčšinou je to akože také viac arkádové, ale aj tak ťa to dokáže naučiť to, že ako chytiť tú zbraň, ako ju držať v ruke, podľa toho, že aké to má animácie, hej, ako prebiť zbraň a tak ďalej, lebo máš ten základ. Lebo človek, ktorý v živote nedržal zbraň, tak nevie, že tam musí niečo zatlačiť napríklad, hej, na to, aby zásobník kvázi vedel dať. Presne. Alebo že musíš proste fakt natiahnuť tú zbraň. Či keď už máš krátku zbraň, tak ak sa nemýlim, tak predtým ako začneš strieľať ju reálne musíš natiahnuť. Hej. Ona funguje na nejakom... Každá je iná zase, takže áno. To je zase o niečom asi iné. Presne. A väčšinou aj tak, keď máš muničak, keď už tak... nie muničak. Zbrojný pás. Zbrojak. Pohode, muničak je obchod. Áno. Nechce nás ináč muničak sponzorovať? Tebe by sa to ľúbilo. Jasné, že hej. Ježišmaria, airsoftky domov, dávaj. Keď máš, tak aj tak vieš, ako máš narábať s tou zbraňou. Keď sa k nej dostaneš nelegálne, kvázi,
tak asi musíš vedieť, že ako s ním narábať. Lenže, tuto prichádza zase na radu psychológia, hej? No. Psychotesty. Vykonávaš určité psychotesty, aby si mohol spraviť zbroják, hej? Pokiaľ sa nemýlim, ak sa mýlim, kľudne nech nám to napíše niekto do správy na našom Instagrame Herná Podjebník terapia. Počiatkovník. Podjebník. No, máš špecifikované tieto zbrojáky. Týmto som si istý. Hej, máš na športovú streľbu, máš na ochranu majetku, ochranu osôb a majetku a tak ďalej. Proste je tam nejakých, tuším, 4 špecifikácie. A na každú túto špecifikáciu máš, tuším, separátne druh psychotestov, ak sa nemýlim. Okay. Ak sa mýlim... A ak máš tendenciu k agresivite, tak ho nedostaneš. Tak, presne, lebo tieto psychotesty sú dosť, akože podľa mňa ťažké. Neabsolvoval som ho, ale poznám veľmi veľa ľudí, s ktorými som sa bavil a hovorili mi, že prejsť psychotestom fakt nie je zábava. Fakt to není, že sadneš si, napíšeš si odpovede a 100 bodov zo 100, vieš. Takže na niečo sú proste tieto psychotesty. Hej, nedostane hocikto tú zbraň. Takže... Toto je také, a už hlavne keď máš zbroják, ty musíš absolvovať tuším ročne 2-krát návštevu strelnice, aby si vedel, ako sa narába so zbraňou, ako sa o ňu starať. Musíš ju mať uskladnenú vlastne v sejfe, ku ktorému nemá nikto prístup, len ty. Okay. Takže toto sú také všetko podľa pravidel by to malo jasné, byť. Jasné, sú tam nejaké pravidlá. A pokiaľ si držiteľom zbrojného preukazu a spravíš niečo takéto, tak tá trestná sadzba je oveľa vyššia, ako keby si proste... Ako som povedal na začiatku, nepodporujeme nič z tohoto. Tak, súhlasím. Aby to bolo všetkým jasné. Tento podcast je len čisto informatívny, hej. Nič z toho, o čom rozprávame, proste nepodporujeme. Tak, a ani jeden z nás nerobí nič z tohoto. Okrem rozbitého ovládača. Či veríš, či nie, ale ja som v živote nerozbil ovládač. To bol len príklad. Ale dobre, chápeme sa. Ale ja som z nás dvoch ten agresívnejší práve, že? Áno. Určitým spôsobom. Ja som rozbil PSPčko. Ty si rozbil aj PS4 a nemusel si byť agresívny. Shut up! Prečo na mňa vyťahuješ takúto podpasovku? Dobre, ale to je vedľajšie. Lebo si to zaslúžiš. Ale nebola rozbitá, ja som ju zničil. Ja som ju nerozbil. Určitým spôsobom si ju rozbil. Dobre, nevyťahujeme to. Vyťahneme to PSPčko, to moje, áno. To rozbité, pretože som prehrával vo FIFA a jebol som si ho o hlavu. Tebe jebe. Toto je vec, ktorú sa reálne dozvedám s vami, milí poslucháči, hej, takže úplne, že surprise moment. Áno, povedal som doma, čo ti napadlo o hlavu? Neviem, bol som nervózny. Jebe ti, aspoň o stôl si mohol. Povedal som, že to bolo o roh stola. Ty si kokot. Sorry. Potreboval som niečo, nejakú výhovorku. Dobre, a čo si myslíš, že by si mysleli tvoji rodičia, že si normálnejší, keď by si povedal, že o roh stola jak o hlavu, alebo čo? No, že ja som povedal, že som ho pokladal, ale že drbol som ho o roh stola. Jaj, takže ty si im nepovedal, že si ho rozjebol o hlavu. Ešte chvíľu ma sera, vybehnem za tvojim tátkom a poviem mu to. To už je premlčaná doba. To je jedno. Takže to je v pohode a ešte nám ju znižujú. Ale na niektorých veciach. No, bohužiaľ. Smutné. Anyway. Dobre, ešte vráťme sa ku tomu, že ku týmto ľuďom, ktorí vystrieľajú nejaký určitý počet ľudí, ako tieto, ako sa to nazýva v slovenčine? Masové streľby. Masové vraždy. Poslednú, čo si môžeme spomenúť, bola bohužiaľ vlastne v Prahe na tej univerzite. Áno. Čo bolo fakt hnusné. Nebudeme si klamať. Celý ten čin bol hnusný a vlastne nezaslúžil si tam nikto umrieť. Hej. Neviem, ako veľmi v úvodzovkách, hej, lebo proste ja si osobne nemyslím, ale ako veľmi to bolo v úvodzovkách podnecované hrami. Hej. Či vôbec niečo sa tam takéto riešilo? Toto podľa mňa sa neriešilo momentálne. Hej. Ale riešilo sa to, že takto, preto som to vyťahol, pretože minimálne 4 ľudia musia byť zavraždení v takomto prípade na to, aby to bolo ako klasifikované ako masová vražda. Áno, takto klasifikované. Čo znamená, že ten človek to aj tak nemá nejak extra poriadku v hlave. Jasné, že nie. Lebo už 4 je dosť. Len ide o to, že Amerika samotná má ten problém, že má najviac na svete jednoducho. Dobre, je tam akože asi
dosť ľudí, hej, jednoducho, keď spojíme všetky štáty dokopy. Každý štát má svoje vlastné zákony, berieme, hej, ale jednoducho o mnoho ľahšie sa tam dostaneš ku zbraniam. Jasné. No, takže spojená Európa nemá toľko dokopy prípadov, ako má samotná Amerika. No a v tomto prípade fakt, že máš, neviem, ako by som to povedal, že spojitosť s tým, že sa dajú ľahšie zohnať zbrane. Myslím si, že na jednu stranu áno, je tam spojitosť, hej, máš ľahší prístup k zbraniam, ľahší prístup v podstate k tomu vykonať ten daný trestný čin, kedy niekoho zavraždíš tou zbraňou, hej. Máš ľahšiu možnosť, lebo teraz nemáš možnosť. Ja nemám možnosť sa dostať k strelnej zbrani. Ja mám 26 rokov, nemám spravený zbrojný preukaz. Ja reálne neviem ani, kde by som si na Slovensku kúpil zbraň. Bez srandy. V podstate ani ja. Hej. Ale to som vlastne chcel k tomu dodať, že v Amerike je to strašne spájané práve s týmito hrami. Pretože väčšinou politici sa k tomuto vyjadrujú, že to za to môžu zbrane, práve hry, a nie je to, že sú legálnejšie dostupné zbrane. Podľa mňa lebo ono sa to ráta percentuálne, hej? Áno. Percentuálne, keď si pozrieš, najviac zločinov je práve v krajinách, ktoré sú menej gramotné celkovo. Žiaľ. Alebo majú ľahší prístup práve ku zbraniam. Viď Amerika, hej? Z tých menej gramotných, teraz nehovorím to uražlivo, hovorím to celkovo štatisticky, hej? Tak z tých menej gramotných je to napríklad celý kontinent Afriky. Hej. Okay. Nejdem urážať tých ľudí, len jednoducho majú menší prístup k školám. Sú proste určitým spôsobom pozadu. Práve toto sú krajiny, v ktorých je kontinenty, na ktorých je vlastne tá zločinnosť, čo sa týka hociakých zločinov v súvislosti so zbraňami, hej, je tam toho veľa viac. Mm-hmm. V Amerike to závisí hlavne od toho, že je tam ľahší prístup ku zbraniam, k čomu by vlastne úplne stačilo sprísniť len zákon. Hej? Že určitým spôsobom, predstav si, že dojdeš tuto do Lidla a máš tam uličku, a keď máš pred Silvestrom, vieš, proste ohňostroje, čo už chvala Bohu za mňa, tento rok na Silvestra mať nebudeme. Okay. No a si predstav, že máš tam proste taký stánok a typek tam má vyvalené gloky. Hej. A ty sa musíš preukázať len občianskym a tam predá ti ho. Wow. Okay. Lebo takto to proste v Amerike funguje. Ty dáš svoj preukaz totožnosti a máš zbraň. Lebo je to tam úplne mierne. Hej. A potom sa nájdú debili, ktorí tvrdia, lebo hry za to môžu. No ne, môžu za to stupidne nastavené zákony. Mm-hmm. Proste chcú schovať tieto veci za to, že proste za to môžu hry. Jednoducho. Ale, aby sme neboli iba pri hrách, v podstate, čo sa týka agresivity z hier. Alebo ešte sa vrátim k tomu, že bolo väčšinou ku týmto, ktorí boli títo vrahovia, im boli priradené práve hry. Lenže je to dosť hlúposť, keď si vezmeš, že koľko ľudí hrá v dnešnej dobe hry. Máme zhruba 60% populácie, myslím, alebo koľko? Prepáč, že ti do toho skočím. No. Strašná chujovina mi napadla, hej. Predstav si, že niekto by hral Assassin's Creed a zrazu sa rozbehne po Hviezdoslavovom námestí, ty kokos, oným s nožikom zapichnutým pod potítkom, vieš, a začne tam píchať do ľudí. A vieš, a opýtajú sa ho, prečo ste spravili tento čin? No kokot, lebo som hral Assassin's Creed, vieš. Vidíš, ale napríklad Assassin's Creed ti preto povie, že keď zabíjaš civilistov, že budeš desynchronizovaný. Bingo. Takže... A toto bolo veľmi krásne od vývojárov v podstate. Ubisoft. Poslednú dobu chudák Ubisoft. No. Ale tak môžu si za to sami. Áno. Oni to schytajú v každom dieli. Čo sa bavíme. Hej. Hociaká chujovina my sa dostaneme k tomu, že Ubisoft je určitým spôsobom na pičo. No, chudák Ubisoft. Asi si dáme zvlášť tému Ubisoft. Jop. To bude zlé. Ale aj dobré. To bude dvojdiel. Aj dobré, aj zlé. Áno. No ale to som chcel, že pripájať to len ku hrám týchto ľudí je hlúposť, pretože strašne veľa ľudí hrá hry. To je to isté a nie je to špecifické. Lebo keby fakt, že to priradili k niečomu, že z 10 takýchto vrahov nie hrá, ale že... Jeden jediný z nich by bol hráč.
tak presne toto je ten faktor, ktorý použijú, že áno, on proste vraždil, lebo bol hráč. Práve, že by som povedal, že to by to malo byť ako, že viacerí na to, aby to k tomu priraďovali. Lebo čo keď proste 3 z 10 sú fanúšikovia, milovníci kroketu. Dobre, to je v poriadku. Budeš to zvádzať na kroket? Nie, ale vždy sa snažíš nájsť si to najľahšie riešenie. Hociaká situácia sa stane, snažíš sa nájsť si to najľahšie riešenie. Áno. Príde človek, ktorý ti vytvára psychologický posudok, hej, a pýta sa ťa, čo rád robíš vo voľnom čase. Hrám hry. Dobre, on si ťa zapíše hneď, že hrám hry. Čo proste je zafixované u ľudí v hlavách? No hry sú agresívne. Agresívne a pre lenivých ľudí. Tak. Čo je dosť smutné. No, s prvým nesúhlasím, ale s druhým, hej, som lenivý. A hry sú dosť pre mňa. Áno, hej. Ale... Dobre, ale keď si to vezmeš, tak aj napríklad v športe existuje agresivita. Jasné, že hej. A aká je rivalita, agresivita medzi... Presne. Závodníkmi alebo medzi futbalistami, hej, medzi Pozri si hokejistami. tieto týmy, ako napríklad Trnava, Slovan, hej, aká je medzi nimi rivalita? Toto som chcel. A teraz fanúšikovia, proste, ktorí chodia na zápasy a robia tam bordel. Čož je dosť hnusné ináč ľudia. Jasné. Šport je o zábave. S týmto absolútne nesúhlasím. Takisto hry sú o zábave. Že by sa mal robiť bordel. OK, fanúšikovia, OK. Majte tam kotol. Tak. OK. Vrieskajte si tam. Buďte vulgárni. Ale proste petardy a rôzne kokotiny, ktoré tam ľudia dokážu dostať. Nekurvíte to civilistom. Áno. Proste nekurvíte to ľuďom, ktorí to robia pre zábavu. Nekurvíte to ľuďom, ktorí ten šport sledujú, lebo ich baví. Alebo chcú byť noví fanúšikovia. Presne. Lebo presne na tomto veľa futbalových fanúšikov stráca, hej, že ty prídeš na ten zápas, prečo nechodia fanúšikovia na Slovan? No preto, lebo je veľká šanca, že pred štadiónom dostaneš tak na piču, jak nikdy. Áno. Nebudeme špecifikovať, že... No, stalo sa to už viackrát, poznal som takých ľudí. Koľkokrát zrušili zápas. Presne. Alebo odohrával sa zápas bez ľudí. Presne. A podobne. Presne z tohto dôvodu. No, lebo ľudia samotne sú agresívni tak. A to ani nehrajú. Tak. To iba sledujú, lebo sú fanúšikovia. Lebo z vlastnej skúsenosti hovorím, lebo sú to ľudia, ktorí v piatok odídu z roboty, prvé čo ich nápadne je ísť si sadnúť do podniku, nadrbať sa jak rite a o 12. ísť vrieskať do Bratislavy na obchodnú hanlivé urážky na ostatných okolitých ľudí. A toto sú ľudia, ktorí v nedeľu idú na zápas a tam vrieskajú. Hej? A kurvia to ostatným. Nechcel som špecifikovať. A ešte stále buďme k tomu takí, že hry spôsobujú agresivitu. Takže je veľmi veľa rôznych možností, ktoré ti dokážu spustiť práve nejaký takýto prepínak v hlave. Presne. Že dokážeš byť viac agresívny. No fakt, akože, aký je rozdiel medzi tým, že človek, ktorý hrá hry, tak kvázi niekoho zastrelí a niekto, kto je fanúšik nejakého tímu, dokope na zemi niekoho do smrti a bude sa to riešiť tak, ako sa riešia hry? No. Nie. Bohužiaľ nie. Nebude a toto je práve to, že treba byť voči tomu viac ohľaduplný, to je jedna vec, hej, že jednoducho fakt tie hry nejsú tvorené na to, aby spôsobovali u ľudí agresivitu. Tie hry sú tvorené na to, aby vyplňali nejakým spôsobom tvoj voľný čas. Tak ako napríklad čítanie kníh, hej. Jasne. Teraz mi povedz, ty kokos, ktorého vraha obvinia z toho, že zavraždil ho, lebo čítal knihu. A pritom koľko kníh existuje takých, ktoré sú životopisy napríklad? Napríklad životopisy alebo detektívne filmy, kedy detektív rieši vraždu, ktorá sa stala proste nejak... A je to tam dopodrobne napísané. Ty tam máš reálne návod, ako to spraviť tak, aby čo najťažšie na to došli. Hej, toto som nepochopil. Vieš, proste my sme pozerali minulé s priateľkou Vražda v Orient Expresse, hej? A spoiler. Postava, ktorá tam umrie, bola zabitá každým jedným človekom, ktorý sa nachádzal vo vlaku, okrem detektíva, prevádzkara vlaku a stafu. Hej? Toho človeka zabilo 12 ľudí. What? 12 bodných rán, 12 cestujúcich a každý z nich ho raz bodol. Dobre, dobre. Zbytočne by som obkecával, hej? Obkecávanie. Ale proste určitý spôsob...
Díky kokot. Ne, určitý spôsob agresivity máš aj vo filmoch, hej? No. A teraz nebudeš zvalovať na filmy, hej? No, ne, lebo sa to nerobí. Ne, nerobí sa to. A vieš prečo? Lebo filmy existujú dlhšie ako hry. Tak. V podstate hry sú stále niečo nové pre tých ľudí. Hry s lepšou grafikou sú niečo nové. Lebo Pong má proste 52 rokov. Pong je úplne prvá hra, blablabla. Hej, máme tu polstoročia za sebou. Som zvedavý, čo bude reálne za ďalšieho polstoročia, keď my budeme už 76 roční sedieť v oných. Chcel som povedať vo vysokozdvižnom vozíku, ale... To asi není ono. To není ono. Nevadí, chápeme sa. Možno keď budeš priberať, tak budeš posledný. Paleťak na 4. Tak, keď tam budeme sedieť, aké hry budú v tej dobe. Hej. Ja a či stále, ja sa určite tiež možno už teším. dovtedy vidia aj Skyrim, teda Elder Scrolls 6. Chcel som zajokovať z GTA 6, ale už je oznamená. Ale, čo by ma prekvapilo, je Minecraft 2. To ne. A to isté ako Fortnite 2. Jasné. Podobné. No, takže, čo sa týka tejto agresivity, hej, tie hry, ako si povedal, sú proste stále niečo nové. Lebo lepšia grafika pri tých Dá sa to hrách. na ne ľahko zvaliť. Tak. Oproti knihám a oproti filmom a všetkým Presne, podobným. lebo tie sú tu dlho a preukázalo sa, že proste fakt tú agresivitu nespôsobujú. Ale sú rôzne výskumy, kde sa dokázalo vlastne tak. to, že je... Takto, výskum, keď sa robí, tak ja som si o tom pozeral video, že vlastne, že od minus 1 cez 0 až po plus 1. Mm-hmm. Hej? A vlastne medzi tým sú nejaké určité úrovne, napríklad 0,2, 0,3. Jasné. Takže aká je veľká pravdepodobnosť na to, že to má nejaký vplyv. Áno. A keď bol nejaký takýto výskum a bolo, že preukázané, že áno, má, tak to bolo napríklad na 0,2, 0,3. Že úplne minimálny dopad, lebo ty ani nemáš jak merať agresivitu. Ty ju nemáš jak zmerať. Čo znamená, šancu. Že ty nedokážeš to, že či bol ten človek viac agresívny po tom, čo hral hry alebo nehral hry. Človek, ktorý v živote nehral hry, môže byť o mnoho viac agresívnejší ako ten človek, ktorý vlastne hral hry. Áno. Hej. A tú agresivitu u neho nemusela vyvolať proste práve hra, hej? Ako si tvrdil, že nemusel hrať hry. No. Tú agresivitu u neho mohla vyvolať práve rodina, hej, v podstate určitým spôsobom. Veľmi veľa veľmi veľa vrahov fungovalo tak, že jednoducho mali veľa rodinných problémov, alebo niektoré problémy videli, že sa dejú v rodine. Či už sa jednalo o finančné problémy, či už sa jednalo o problémy medzi rodičmi, medzi súrodencami, hej. Videli, že proste tam bolo jediné riešenie, ktoré napadlo tých ľudí, agresivita. Preto im utkvelo v hlave to, že dobre, keď ma niekto nasere, tak proste budem agresívny, lebo to riešilo problémy v našej rodine. Áno, dá sa. A to je vec, ktorú sa naučíš ako decko. Dá sa to s tým spojiť. To je ten problém. Bohužiaľ. Takže... Stále sme u toho, že deti sú vlastne špongie. Áno, lebo stále len násávajú informácie. Dobre, čo sa týka tejto agresivity, za mňa osobne, to je všetko. Peťo, ty máš ešte čo k tomu povedať? Nič mi teraz nenapadá, čo by som sa... Lebo v podstate som prebral všetko, čo som asi chcel. Dobre, či už sú to nejaké politické veci, že politici vravia, alebo influenceri kvázi, že hry za to môžu, či už je to, že deti sú agresívnejšie, keď im vypneš teda konzolu alebo hru. Ale áno, je to, ešte k tomu sa vrátim, že je to o dohode, keď ti poviem, že chod si to uložiť, lebo musíme ísť niečo spraviť, hej. Tak dáš mu 10 minút a keď po 10 minútach to neuložíš, čo napríklad poznáš tú hru, dobre, keď ju nepoznáš, dáš mu 10 minút. On si musí nájsť nejaký, alebo ti musí povedať nejaký čas, že koľko to bude trvať. Dohodneš sa na nejakom čase, keď to nebude po tom čase, máš posledných 5 minút, hej, a už ideme. Lebo ti to vypnem. Lenže, vzhľadom na to, že my dvaja sme PS5-koví hráči, hej, vieme, že sa dá spraviť to, že to PS-ko dáš do spánkového režimu a tá hra ti zostane v tom bode, kde si hral, takže so mnou už žiadne dieťa nevyjebe. Krásny to režim spánku. Tak. Hibernácie. Ale kedy si to nebolo? Nie, nebolo, presne toto. To je ten toto. problém.
A PlayStation 4 to dostala ako aktualizáciu už A dokonca po pár rokoch. PS1 mala také jedno skurvené tlačítko. Reset. Na pravej strane pri PS1 si mal tlačítko, ktoré ti vlastne otváralo dekel, kam si vkladal CDčka do mechaniky. No. Na ľavej strane si mal power button Ano. a nad ním si mal maličký reset button. OK. Takže ty keď si stlačil ten reset, ono to resetlo načítavanie disku. To znamená, že ťa to vrátilo na začiatok, hej, a v podstate od začiatku ti to načítavalo disk. Aha. Takže to bola pekná kurvovina. To bola blbosť. No. A tak, skôr by som doporučil rodičom, že dajte si na to pozor, že čo deti hrajú. Tak. Čo im kupujete. Tak. A keď už máte problém s tým, že agresivita u detí kvôli tomuto, tak im proste nekupujte tie hry. Presne. A keď už je nejaká veková limitácia na tých hrách, tak tá veková limitácia tam není zo srandy. Proste je to tam z nejakého dôvodu a rešpektujte to. Krásne. Úplne. Vzhľadom na to, že sme na konci podcastu, hej, tak sa ťa ešte chcem opýtať, keďže len si to rýchlo zhrnieme. Keďže sme mali State of Play, tak čo ťa tam najviac prekvapilo? Čo ťa tam najviac sklamalo? No, keby si mi nepovedal o hre Dave the Diver, tak úprimne by som ju odignoroval, lebo ja som to zapol to video, pozrel som sa a že ďalšia indie hra hneď na začiatku, vieš, tak ja, že úplne don't give a shit, hej. Ale teda nakoniec to vyzerá fakt bombasticky. Ináč mi uchodol, vieš o tom, že bolo State of Play čisto na Final Fantasy. Nevidel som to, úprimne. Ani ja. Bol tam ukázaný gameplay, boli tam ukázané nejaké súboje, tuším. A ľudia to dosť ospevujú, ale čo ja ti viem. Bol tam aj gameplay z Rise of Ronin, že? No. A toto je pre mňa sklamanie. Lebo ja som to pozeral a hovorím, že to snad nemyslíš vážne. Toto bolo pre mňa strašné sklamanie. Ja som proste videl Assassin's Creed v Japonsku. Assassin's Creed s Tsushimou spojený kvázi. Presne. A uvidím, že aký to bude mať kvázi. Áno, a máš tam bambusový glider. Výborné, takže aj Zelda k tomu. Yes. Bambusový glider a grappling hook. Ale najlepšie Death Stranding 2 pre mňa. Pre mňa osobne. Ja som bol milo prekvapený z toho traileru. Môžem to nazvať trailerom? Som mal nejaké 4 minúty. 9 minút to mal? Tomu ver, skoro 10 minút. No, to je gameplay trailer. Tak jasné, hej, Kojima je známy tým, že jeho herné scény dosahujú pár minút, ako napríklad to, že drží Guinnessov rekord. Metal Gear Metal Gear Solid 4 hodinu aj niečo má vlastne záverečná cutscéna. Hodinu niečo, reálne dĺžku filmu. Wow. No, ale za mňa určite najväčšie prekvapenia boli práve to, že príde Dave the Diver na PS-ko, lebo na Steame a na Xboxe to už tuším je. Čož indie hry zvyknú byť veľmi veľkým prekvapením. Čakanie do apríla. Yes. No a za 20 € sa to podľa mňa fakt doplatí. Alebo 30. To mi je jedno. Nejak tak zhruba. A najväčším sklamaním pre mňa bol teda ten Rise of Ronin, lebo mal som od toho oveľa väčšie očakávania a bohužiaľ, keď som videl ten gameplay, tak ma to absolútne ničím nenadchlo, lebo podľa mňa osobne to neprinieslo nič nové. Radšej si zahrám znovu Tsushimu. Tak. Nie, akože v mojom prípade nie znovu, ale zahrám si ju. Aj keď za pár dní tu máme Valentína, vyjde mi moja Lara Croft a tam strávim zo pár hodiniek. Takže očakávajte tému remaster / remakey. Tak. Ale to asi až po chvíli. Až keď to dohráme. A ja si to zahrám. No, budeš musieť, lebo som zvedavý na to. Tak. To sú asi prvé 3 časti. To sú úplne prvé 3 časti, ktoré vlastne vyšli 96, 97, 98. Takže to není tá trilógia, čo mám na PlayStation 3. Nie, vôbec. Dobre. Preto tam je hranatá Lara. Hranáte prsia. Hranáte prsia Lary Croft sú v tope. Dobre. Takže ešte raz nakoniec, aby sme povedali čisto informatívne, k ničomu sa neprikláňame, tieto názory nič neznamenajú pre nikoho. Sú to len naše názory. Jediné, k čomu sa prikláňame, je to, že agresivita nikdy nie je riešenie. Presne tak. A agresivita nikdy neplodí nič dobré a správne. Radšej si kúpte boxovací ten. Tak. A aspoň si zacvičíte. No.
Alebo VR-ko. Alebo VR-ko, presne. Dnes som mal možnosť hrať Creeda vo VR-ku a musím povedať, že slušne som sa zapotil. Aj to je nadchádzajúca téma. Tak. Dobre. Spoilery. Máte sa na čo tešiť. Tak. Myslím si, že to je teda za nás všetko. My vám ďakujeme veľmi pekne, že ste si vypočuli túto epizódu. Určite budeme radi, keď nám pošlete nejakú spätnú väzbu na náš Instagramový profil Herná podjebník terapia. Alebo môžete vyplniť anketu na Spotify. Je to jednoduchšie. My vám prajeme pekný zvyšok týždňa, zvyšok dňa, zvyšok života. A lúči sa s vami vaša Herná terapia. Podcast, ktorý má cvenk. Čaute. Čaute.